Predstavte si bežné pracovné ráno. Otvoríte e-mail od kolegu, s ktorým práve pracujete na kľúčovej kampani. On je dnes na home office, vy ste v kancelárii. Čítate to a zrazu cítite, že tu niečo jednoducho nesedí. Ten tón je až neuveriteľne dokonalý, slovíčka sú akési umelé a celá tá správa pôsobí hrozne chladne. Ak fungujete v modernom hybridnom tíme, povedzme, že SEO špecialisti sedia u vás na pobočke, kým PR oddelenie a tvorcovia video obsahu zarezávajú na diaľku, asi presne viete, o čom hovorím. Keď vaša každodenná tímová komunikácia zrazu znie ako výstup od nejakého robota, človek sa nevyhnutne musí zamyslieť. Komunikujem vôbec ešte s reálnym človekom, alebo už len s jeho nakrmeným algoritmom? Vítajte pri našej najnovšej analýze. Dnes sa ponoríme presne do tejto témy a rozoberieme absolútne kľúčovú výzvu dnešného biznisu. Zameriame sa na to, ako nájsť tú správnu rovnováhu medzi umelou inteligenciou, ktorá nám sľubuje extrémnu produktivitu, a nevyhnutným ľudským spojením, ktoré poháňa skutočnú inováciu. Pozrieme sa na reálne dáta, ktoré nám jasne ukazujú, prečo len tak bezhlavo zaviesť AI do firmy vôbec nestačí a prečo je tzv. Zosúladenie doslova otázkou prežitia a rastu v dnešnom digitálnom svete. Čo nás teda dnes čaká? V rýchlosti si prebehneme plán. Najprv sa pozrieme na tzv. Ilúziu AI na pracovisku. Potom prejdeme na nárast pracovného balastu, nevyhneme sa pasci nesúladu a následne si definujeme, čo toto zosúladenie AI vlastne v praxi znamená. Nakoniec si prejdeme pravidlá spolupráce a ukážeme si, ako presne budovať dôveru. Takže, prvý bod našej analýzy. Ilúzia AI na pracovisku, respektíve, aká je skutočná cena za outsourcing nášho ľudského spojenia. Všetci vieme, prečo sme si umelú inteligenciu pustili do práce. Chceli sme vyššiu produktivitu však, ale namiesto toho si často, a to úplne nevedomky, ničíme tie najdôležitejšie medziľudské väzby. Nedávno vyšiel v prestížnom Harvard Business Review výborný článok a tento citát to vystihuje úplne dokonale. Radšej jednám s generatívnou AI, pretože tam nie je žiadna dráma. Skoro už ani nechcem skutočných kolegov. Znie to povedome? Výskumníci takéto sťažnosti dostávajú bežne. Najmä v hybridnom prostredí, kde týmy spoločne tvoria komplexné digitálne kampane pre firemný ved, je proste oveľa lákavejšie nechať AI vygenerovať odpoveď za sekundu, než riešiť reálne emócie a nálady kolegov. Je to pohodlné. Ale táto izolácia si pýta naozaj vysokú a skrytú daň. Čo nás plynule privádza k druhej časti. Nárast tzv. Pracovného balastu. Viac šumu, menej efektivity. Táto naša nová tendencia vyhýbať sa priamej komunikácii vytvorila fenomén, ktorý sa v angličtine volá work slop. My by sme to mohli nazvať pracovný balast. O čo vlastne ide? Predstavte si SEO špecialistu. Namiesto toho, aby napísal 3 jasné úderné vety s odpoveďou áno alebo nie, radšej si cez AI nechá za 10 minút vygenerovať bombastickú 20-stranovú analýzu a pošle ju celému tímu. Jemu to možno ušetrilo námahu a vyzerá to na prvý pohľad super produktívne. Lenže zvyšok tímu teraz musí zabiť hodinu čítaním a dešifrovaním omáčky, len aby vôbec pochopili kontext. AI tu v skutočnosti nevytvorila žiadnu skratku, vytvorila len obrovskú, úplne zbytočnú kognitívnu záťaž pre všetkých zúčastnených. A tu začínajú skutočné problémy. Výskumy priniesli jednu, povedzme si úprimne, dosť nepríjemnú štatistiku. Až 42% ľudí vníma kolegov, ktorým posielajú takýto generovaný balast, ako menej dôveryhodných. 42%. Predstavte si ten masívny dopad na firemnú kultúru. Nielen, že im menej dôverujú, ale navyše ich začnú považovať za menej kreatívnych a dokonca neschopnejších. Toto doslova rozožiera samotné základy tímovej dynamiky. Profesorka Linda Hill z Harvardu to vysvetľuje cez naozaj fantastický koncept. Volá ho kreatívne trenie. Čo to je? Nuž, predstavte si ten moment, keď sa PR oddelenie tak trochu pohádá s tvorcami videa ohľadom smerovania kampane. Vznikne tam nesúlad, trochu chaosu, no práve toto produktívne trenie je to, čo z priemerného nápadu vykresá niečo geniálne. Ak ale začneme toto riešenie konfliktov delegovať na umelú inteligenciu, len aby sme mali pokoj a vyhli sa nepríjemným rozhovorom, hádajte čo? Prichádzame o to nevyhnutné trenie a s ním odchádza aj akákoľvek šanca na skutočnú inováciu. Presúvame sa na tretí bod. Paskan nesúladu a tvrdé finančné riziká, ktoré to prináša pre firmy. Keď sa posunieme od jednotlivcov k celej firme, veci začnú byť naozaj vážne. Zavedenie AI bez jasného, premysleného zámeru funguje ako obrovská pásca.
Pozrime sa na menšie a stredné podniky. Dáta nám hovoria, že pre viac ako polovicu z nich je nedostatok kapitálu hlavnou prekážkou. Čo sa stane, ak tieto vzácne peniaze investujú do nesprávnych AI nástrojov? Výsledok je krutý. Extrémne sa zvýšia náklady, no návratnosť je absolútna nula. Zabehnuté procesy sa úplne rozbijú. A predstavte si tú nočnú moru, keď zle nastavená AI vygeneruje a nedopatrením publikuje úplne nevhodný príspevok na firemné sociálne siete. Povesť značky, ktorú sa budovala roky, môže byť zničená za pár sekúnd. Prichádzame k štvrtej časti. Definovanie zosúladenia AI, teda ako prepájať ciele ľudí a strojov. Dobre, takže ako z tohto celého von? Tu prichádza na scénu tzv. Zosúladenie umelej inteligencie. Znie to trochu akademicky, ale verte mi, je to strategická nevyhnutnosť. Máme tu dve roviny, ktoré si musíme ustrážiť. Tou prvou je technické zosúladenie, to znamená, že váš AI nástroj pre analytiku beží rýchlo, presne a nepadá. Výborne. Ale tá druhá rovina, hodnotové zosúladenie, tá je snáď ešte dôležitejšia. Znamená to, že texty, ktoré AI vytvorí, sú fair, transparentné, chránia súkromie a hlavne absolútne sedia k tónu vašej značky. Ak nefungujú obe tieto dimenzie súčasne, technológia vám nepomáha. Je to v podstate časovaná bomba vo vašom vlastnom systéme. Poďme na 5. bod. Aké sú tie kľúčové pravidlá pre reálnu spoluprácu medzi nami a umelou inteligenciou? Ako to ihneď aplikovať v bežnom pracovnom dni? Máme tu 3 veľmi jednoduché a priamočiare pravidlá. Krok číslo 1. Buďte transparentní. Ak pošlete webovému tímu analýzu, ktorú celú napísala AI, úplne normálne to priznajte a uveďte to tam. Tímu to obrovsky uľaví kognitívnu záťaž, pretože nebudú musieť hádať, prečo to znie inak. Krok 2. Vyhraďte AI čisto na transakčné veci. Umelá inteligencia je priam geniálna na to, aby zhrnula obrovské tabuľky dát za 5 sekúnd, ale nikdy, opakujem nikdy, by nemala nahradiť skutočné budovanie vzťahov s klientmi. A po tretie, používajte AI na to, aby vaše vzťahy posilnila. Nech vám urobí tú hrubú čiernu robotu, aby ste vy mali čas a energiu na oveľa kvalitnejšiu a hĺbšiu ľudskú interakciu. A to nás privádza k našej poslednej 6. časti. Budovanie dôvery pomocou AI. Aby sme nehovorili len tak v teoretickej rovine, ak tieto pravidlá zosúladenia naozaj dodržíte, prinesie vám to fantastické tvrdé dáta. Výskumníci analyzovali firmy, ktoré k AI pristúpili strategicky. Pozrime sa napríklad na maloobchod. Zosúladili svoj AI systém tak, aby zákazníkom radil s budovaním dlhodobého štýlu a nielen agresívne tlačil produkty. Výsledok? Konverzie vystrelili o 25% a vrátený tovar klesol o 18%. Alebo vo výrobe nasadili zosúladený monitoring chýb a znížili odpad o 30%, zatiaľ čo produktivita stúpla. Keď to urobíte správne, AI vám nielen šetrí nervy, ale priamo vám generuje nezanedbateľný zisk. Tu je naozaj fantastická správa, špeciálne pre všetky menšie a stredné podniky. Človek by si často myslel, že tie gigantické korporácie sú v AI o svetelné roky vpred, však dáta ale hovoria niečo úplne iné. Menšie firmy majú totiž jednu obrovskú výhodu, sú neporovnateľne agilnejšie. Dokážu tieto zosúladené technológie integrovať o celých 40% rýchlejšie než obrovské korporáty. Šéf tímu pre web či PR si dokáže sadnúť a priamo zabezpečiť, že ten nový nástroj na 100% odráža to, čím tá firma reálne žije. Toto je naozaj skrytá zbraň. Je to obrovská rýchlosť a chirurgická presnosť, o ktorej sa nadnárodným firmám môže len snívať. Blížime sa do úplného finále. Umelá inteligencia je neuveriteľne mocný nástroj. O tom naozaj neď pochýb. Ale všetko to stojí a padá na tom, ako ju vo svojich tímoch uchopíte. Takže predtým, než na budúce kliknete na vygenerovať a pošlete ten dôležitý e-mail kolegom, na sekundu sa úprimne zastavte. Spýtajte sa sami seba. Používam teraz túto technológiu len preto, aby som sa vyhol nejakej nepríjemnej ľudskej práce či komunikácii? Alebo s jej pomocou naozaj staviam most k lepšej inovácii a pevnejšej spolupráci v celom tíme? Odpoveď na túto jedinú otázku totiž najväčšou pravdepodobnosťou rozhodne o tom, ktoré firmy a týmy v blízkej budúcnosti naozaj úspejú. Ďakujeme vám za pozornosť pri našej dnešnej analýze a veríme, že vám tieto poznatky pomôžu dospieť k omnoho lepším a autentickejším výsledkom.